one and only Digo Double G. Snoop Dogg. Dobrý deň, posaďte sa. Kto nám dnes chýba? Ľupták je na futbalovom zápase. Výborne, znova uprednostnil futbal pred školou. Kto ďalej? Balco. Nechajte ma hádať, je na koľkovom turnaji? Správne, no, super. Takže ešte niekto? Kvietok. Bude trochu meškať. Ako vždy. Peter, prečo zas meškáte? Vlák mi cúval. Ste zo Štiavničky a chodíte autom. Toto na mňa neplatí. Pekne si napíšete ospravedlnenku. Autom. Červenú som mal a denníček nemám. Ak nechcete mať neospravedlnenú hodinu, tak si tú ospravedlnenku musíte napísať. No, ako poviete, šéfova. No, teraz všetci vyzbierať mobilné telefóny, položiť mi ich sem a prosím vás, mobilné telefóny, nie iba prázdne obaly, alebo náhradné telefóny, ktoré si ešte po písomke zabudnete zobrať. Všakže, René. Ideme písať písomku tak, ako sme sa dohodli. Čo? To zase? Ve vkuse píšeme. Nedohodli sme sa na písomke z ekonomiky? Podľa mňa sme sa dohodli nejako inakšie, nie? A ako? Máme pečený knihu. Naozaj? Pozriem sa na dupeč. Ak je to tak, tak určite to bude mať zapísané. No, dobre, máte pravdu. Tak, nech sa páči, chopte sa toho. Ale nezabudnite, je to len do Stužkovej, nie navždy. Vidíme sa zajtra. Dovidenia. Yeah. Becar sopa no, ay
No. Čo je? Berte chlapcu, ideme do Lpeja. A vy sa odtiaľ poznáte? Robili sme spolu kšeft. Trochu to nevyšlo. Niečo vyjde, niečo nie. Ale už sme múdrejší. Čo, Vlado? Všetko v poriadku? Boa, Miky, ako vždy. Čo treba? Cestou hore preberieme. Takéto kabáty tu nosíte? Hej, Pekný, ale ramená. Tvoje výtevy máte v tejto diere? samozrejme, my nie sme za opicami ako vy. Ha, Miro, ty mi povieš, čo ani zájca nevieš dať dolu. Toto sú tie dvere. Zamknuté. Jano? Kto ste? Mikuláš Červák osobne. A čo chcete? Vraj sa s vami nedá dohodnúť, tak sme prišli osobne. Po tablet. Nie, ten vám dať nemôžem. Sú tam známky, dochádzka, všetko. Nie. Miloš. Kto ju teraz zobere? Boha, také ťažké to bolo. Jano, poď mi pomôcť Boha. A koľko to bude stať? Neboj, kamarátska cena. Slavo, vybav. Neboj, vyriešime. Dobre, dobre. Vlado, ty choď zatiaľ jamu vykopať. Dobre, bráško. Majo? No, zober Ladu. A zober aj Gina. Boha, hýbaj, poď Gina, poškrábal ma. Nešomri a hýbajú zobrať. Gino. A daj pozor na pazúre. Jaký pekný. Teraz čo s ňou? Tam je les. Treba ju zakopať. Ty to čo? Čo sa tu deje? Taký problém, páni. Nikdy žiaden. Odveziem ťa. Čo som drvnutý? Neviem šoferovať. Ostatných jáme. No čo je, ako? Boa, Miky. Už hodinu kopem. Samý kameň. Na budúce baget treba. Vláda. Stačilo sa len dohodnúť. Vidíme sa na Stužkovej. Všetko sme mysleli len zo srandy. Naozaj by sme ani muche neublížili. Nechajte ma hádať. Je na koľkoch? Vy koľkách? Zle? Koľkách? Dobre, môžeme ticho. To máte aj výtevy v tejto diere.
Ja som povedal, že neviem, čo mám povedať. Tu máte aj výťahy v tejto diere? Samozrejme, že mám. Tu nie sme za opicami ako vy. Počkajte, ja si kľud napravím. A ja? Môžeme? Ticho! Ideme. Tu máte aj výťahy v tejto diere? Ticho! Ešte raz? Hej. Sakra. Zamknuté. Mínus. To je Jano, kámo, ty... Vraj sa s vami nedá dohodnúť. Tak sme Dobre. Nemusíš inak veriť, Alex. Vraj sa s vami nedá Zrazu bez pudov. Také ťažké to bolo. To bolo zle.